prichádzajú moderátori dnešného večera. Marcel Forgáč a Milan Junior Zimníkoval. Tlieskajú, ako keby boli vymenení. Úplne. Sme radi, že ste prišli. To sa týka hostí tu v tomto našom priestore. Týka sa to aj vás doma pri televíznej obrazovke. Vítajte pri ďalšom vydaní relácie Nikto nie je dokonalý. Dobrý Nikto večer. Nikto nie je dokonalý aj vďaka tomu, že môže zabudnúť na nejaké termíny. Hej, Valentína, február, jednoznačne. Jasné, aby sme sa aj nejako v súvislosti s kalendárom dokázali zorientovať. Ak ste zabudli na Valentína, tak vám to... Niekto zabudol, ale máme tu priamo takúto personu, môžeme potom vyspovedať publikum. Pán má dva monokle, takže mu bolo dvakrát pripomenuté, že zabudol. To je výhoda, my chlapi to máme jednoduchšie. Žena je ako kronika, viete, manželka. Vy si nemusíte pamätať, čo zlé ste v živote urobili. Tieto momenty máte uložené, tak povedať, v zlatom archíve. Máte taký fondík. Je žena si pamätá, keď príde akákoľvek hádka, tak ona vyťahne. A pamätáš pred troma rokmi, keď sa vyťahne? Valentín, to je v podstate také výročie, vieš. Chlap, ako keď pozeral video. Áno. Majú 20. výročie, chlap pozerá video a poláče. Žena varí v kuchyni. On tak príde za ním a hovorí, že čo sa ti stalo? On hovorí, my som ťa bol zaškrtil, teraz by ma pustili z basy. A dá sa to aj zažehli, vieš, požičiaš si od suseda, alebo dobrý sused požičia. A dobrá suseda? Dá. Tak to povedal. Koho sme ešte neurazili? Poďme, že? Koho sme ešte neurazili? Ešte mám jeden taký, že sú aj chlapi, vieš, ktorí sú pod papučou? No. A hovorí sa, že kedy je chlap naozaj, ale že fakt pod papučou. Viete vy? Viete niekto? Vy? Neviete. Viete. Chlap je naozaj pod papučou vtedy, keď sa hanbí svojej tehotnej manželke priznať, že je neplodný. Ale jeden výrašek nášmu hostovi. Nie, ešte vieš, že tí, čo sú single, vieš, vytrhané vlasy majú. Že sú sami doma na Valentína. Ale to je super strávený čas. Pivo, film. Pivo, film, smiech. Žiadne problémy. Tak, že či sú ponožky tam, kde majú byť. Hovorí sa, že v Amerike tí, ktorí sú single, oslavujú svätého Valentína 4. júla na Deň nezávislosti. Môže byť, ale nemusí. Poďme už privítať toho nášho prvého hostia. Ja sa veľmi teším, lebo som si istý, že on má nejakú príhodu, kedy čokoľvek zabudol v súvislosti s partnerským životom? Ja verím, že sa podeli s touto príhodou aj s nami a takisto aj s vami. Vynikajúci herec, ktorého som nevidel inak, teda s výnimkou nejakých jeho divadelných postav bez obrovského úsmevu. A tak to určite bude aj dnes. Privítajte ho spoločne s nami. Teším sa, že to nemusím skloňovať. Prichádza Adi Hajdu! Prosím ťa, pekne, servus. To sú oni, čo sme ti rozprávali o nich. Ja mám rád Adiho, lebo on má neobvyklé formulácie. On ťa stretne a povie ti, gratulujem ti, pekný deň. Je ináč veľmi pekne. Okrem tých bradatých, pekne. A ty tiež máš taký porastíček. No, to už mám dlho. 20 rokov. Počúvaj, dá sa to niekde nastreliť, takže to nemusíš holiť a ti to ostane v tejto také ako jemne mačo forme? V porno priemysle. Tu sme chceli začať niekde. Tam ešte nepracujem. Ale v Bavorsku si už bol, evidentne. Adi, máme takú malú novinku v našej relácii. Áno. To znamená, že nemáme len anketu na ulici, kde kladieme ľuďom otázku na námety našich divákov, ale pýtame sa na ulici aj na našich hostí, bohužiaľ. Teraz, ja ti rozumiem. Že v ktorom storočí si žil. Ja tiež rozumiem. A diváci, ale či rozumeli ľudia na ulici, to zatiaľ teda nevieme potvrdiť. Uh-huh. Spolu sa na to pozrieme. V ktorom storočí žil Adi Hajdu? Vieš povedať, v ktorom storočí sa narodil herec Adi Hajdu a v ktorom storočí žije teraz? Hajdu? Herečka alebo herec? Tak to je Adi Hajdu. Adi Hajdu. Herec. Herec? 1965. To je ktoré storočie? Či to bolo ešte pred opicama, alebo neviem. Ale ja si myslím, že to je... Ja neviem. 20. Teraz máme aké storočie? 22. už. Lebo my už galante nemáme 21. už 22. lebo ideme dopredu, nejdeme dozadu, to je jasné. Skoro, ako to bolo? Adi Hajdu sa narodil v ktorom storočí? Adi Hajdu sa narodil v storočí 19. Adi Hajdu? No,
A viem, že ten starý borec. V 19. sa narodila, žije v ktorom? V 22. To je koľko rokov? Ježišenku Maria, ani nehovorím. 300 letia dopredu žije on. Má rozum, má Filipa, má IQ 148, tuším, ešte má ceny, že mal ten Einstein. Ajdi som, jasný. Viete povedať, v ktorom storočí sa narodil herec Adi Hajdu a v ktorom storočí žije teraz? Narodil sa v 19. ale... Nie, to by bol mladý zas moc. To by bol potom tak potom v 17. a 18. storočí. 19. storočí, 20. neviem. Teraz máme aké storočie? 20. Kedy bude 21? 20. Na rok, alebo kedy? Keď nám to nahlasá. Kto to nahlasí? No, televízore to dajú potom vedieť. Viete povedať, v ktorom storočí sa narodil herec Adi Hajdu a v ktorom storočí žije teraz? Storočí je 1987. A to je storočie? Áno. Ktoré to je storočie? To je rok. A storočie? Marec. Teraz máme aké storočie? Január. To je mesiac. A storočie? 2014. To je rok. A storočie? 14. Storočie január. Viete povedať, v ktorom storočí sa narodil herec Adi Hajdu a v ktorom storočí žije teraz? Ježišmarie, v 18. A narodil? Asi v 18. A to bol ktorý rok približne? Asi 1894, 3. To si ale požil dosť dlho, keď sa narodil v 18. storočí. Čo, však miel 104 roku ako Lenin. Kto to bol ten Adi Hajdu? Nebude to otec Heidi Janku? Heidi. Čo povieš? Adi Hajdu. Taká jedna slečna, čo tam rozprávala, čo nemala predné zuby. Raz sme, sak. Áno, raz sme boli na vojne, sme mali nejakú akciu a prišla za mnou taká bez zuba a hovorí: "Dik herec, jaký si krásny po záchoda." Som odmietol, debil. Áno, lebo mohol si mať nevšedný zážitok. Čo ti zostalo z 18. storočia? Baroková noha? Totiž to Adi, a oni si mysleli na toho spisovateľa, Adiho Andrew. Určite, Lloyd Webber. Ale aj ináč, maďarčine Hajdu sú bojlerie na teplú vodu. Áno, ja robím teplú vodu 36,5, niekedy zvyšujem. Máte to s Karin rozdelené, tento myslím. Okay. Musíme zistiť, že kde má tepláren, teda kadiaľ to celé putuje. Ano. Adi, ďakujeme pekne, posad sa, privítame tvojho súpadníka. A my by sme si mohli teraz zahrať tú hru Šujúci mucho na stene, lebo sme sa stavili, že či to povieme alebo nepovieme pri tom našom ďalšom hostovi. Mm-hmm. My máme radi také ľahké slovné hračky, ako napríklad bol Hady Ajdu, to bolo úžasné, to bolo svetové. Hady Ajdu? A tak sa nám páčilo, keby sme vedeli v mene nášho ďalšieho hostia určiť aj národnosť. No. Pôjdeho domy Rumun Luknúr. Roman Luknár! Ahoj. Čo by nie? Počul a rozumel Rumun Luknúr. Dobre, tak... Bol si v Rumunsku niekedy? Bol som. Ako bolo? Krásne, len si nesmiel zastať na železničnom priechode. Lebo v momente došli do auta, jak muchy, také malé detské rutičky a pýtali... Čikáriové. Počul si, ako počastovali Adinka, že v ktorom storočí žil. Ja budem tak 15. žiť. 15. Tak sa cítiš? Ale neviem, že ti ľudia sa boja tie 21. Všetci to ráfali 20, 22. Poverčili sú, vieš. Poverčili no ideme sú. Aj na tvoju anketu, dobre? Poďme. Vieš povedať, aké iniciálky má herec Roman Luknár? Roman Oltár. R.O. Kde nabral to Oltár? Roman Luknár. Ja Lutnár. R.L. Viete povedať, aké iniciálky má herec Roman Luknár? Ja, Luknár má... Že on má dobré herectvo. On dobre hraje. Iniciály. Bulivé víno, keby tam by bol, tam by dobre zahral nejaký dobrý seriál. Čo by tam zahral dobre?
No, treba by zahral hen takú, že by išiel vínko koštúvať, napríklad hen, a čo natáčajú na fajdaj pri tom oku, tam by to natáčal. By mu išlo to okoštovanie vínka, hej? To by išlo a potom by mal aj také zalúbené niečo, že by tam potom sa vodil po tom vinohrade a potom... Vy by ste si s ním zahrala? Ja by som si zahrala, sa čo je fajn? Čo? Možno by som mu takú zábavu, možno takú tancovanie by som s ním zahrala. Možno by mu to išlo. Viete povedať, aké iniciálky má herec Roman Luknár? Ako skratky? Herec Luknár. Hacara. Hacara. Prečo? Aha, to je... Akože on je herec a Luknár, to je začiatočné písmenko L. To co tam čo robilo? To neviem, neviem. Roman Luknár. Roman Luknár. Tak má iniciatelky R a L. Tie dve. Začiatočné L a R. R a L. Viete povedať, aké iniciálky má herec Roman Luknár? Jaké iniciálky? No určite iniciálky nemá ako Lakatoš. To môže sa volať. Môže sa volať Baláš, alebo ja neviem nejakú. Ale on sa volá Roman Luknár. Aké mám iniciálky? I a G. Prečo? No tak to je skratka, aby nepísal veľa s perom. I a G. Romanko. Tak môžeš si, dávame ti na výber. Buď I, G. I a G, to by si mohol byť teoretický prezident dočasne. Alebo potom HCL, ako kyselina chlorovodíková. Ale bude mať peknú volickú základňu. Ako kyselina. Okoštovať vínko trošku. To. Môže byť, nebol by si proti? Nie. Teraz pauzujem. Pozrám, že pauzuješ aj v rozvitých vetách. Niečo podobné ako hokejista známy odpovedal na 5 otázok s 7 slovami. Áno. Áno. Ešte tu bol? Tu ešte nebol žiaden hokejista, ale tak určite príde. Sme o tom presvedčení. Tak určite. Áno. To nejak, keď je svadba, že hokejista sa žení, tak sa ho pýtajú, beriete si tú prítomnú a on odpovie. Tak určite. Tak určite. Nehrám hokej. Ale občas sa tak cítim. Strašne skoro večeri na mňa, vieš. Ja sa rozhýbem. Roman, máš nejakú takú romantickú príhodu ešte k tomu Valentínovi? Ja som sa ženil. Počkaj, prepáč, to nezačína veľmi romanticky. A vystúpil som z taxíka a zrazu ma niekto poklepal po pleci, po pravom. Tak som sa otočil a tam nikto nebol. Ale potom si všimol, že to bol holub. Hovorí sa, keď náhodou v manželstve, keď je najhoršie, tak treba si nájsť naozaj tú videokazetu. Alebo iné médium, proste, na ktoré to bolo natočené, tá tvoja svadba. Tá moja svadba, ešte ti skočím do reči, budeme slušní v tomto prípade. Bolo to komické v tom, že oni tam všetci Španielsku odo mňa čakali to svadobné, áno, berejte si tú prítomnú. Áno. A keďže som tam mal tú moju mamu, ktorá mi bola za svedka, tak som musel povedať pre tú moju mamu áno. Čo je po španielsky konečník. Povedal som to trikrát. Čo? Konečník. Povedal som to trikrát. Som si to vychutnal. Vychutnal som si to tak, že manželka do mňa kopala, aby som už prestal. Že... To zase sme boli vo Fínsku, v Lánsku, a sme tam boli v potravinách a bol tam ešte, pamätáte si, Jozef Poláček, Jopo, moderátor, a nakúpol sa nejaký alkohol a neviem čo. A Jopo bol kdesi za troma regálmi a kamarát na neho kričí Jopo! Jopo! A teraz celá predajňa, že
Vo Fínsku. A to je? Jopo je... Aha, Jopo je vulgarizmus. Ale je jedna takáto príhoda, kamarát. Má vo švédsku rodinu. Áno. A tam je zase, že... taká príhoda, že kukuk je tam... Tiež takože bimbik, áno. A ona... Mala vnúčika, vieš, mala vnúčika pekne v kočíku. Išla do nákupného centra, on začal kričať a ono bolo... Kukuk! Celé nákupné centrum bolo vyšlo. Ju zabásli. Že nadáva vnúčikovi. A ešte vo švédštine je veľmi dobré, dôležité slovo. Strebre. Strebre? Strebre je strúhanka. To si šiel. Tam jedol. Ale tak vo Švédsku majú vôbec problém s tými slovami, lebo v švédskej veľkej firme, ktorá predáva nábytok, predávajú hrnček, ktorý sa volá Hrnček Var. Hrnček Var? Predlžovačka sa volá Kopla. A stolček, majú stolček, ktorý sa volá Prestrusse. Čiže postavíš hrnček Var na stolček Prestrusse. A dáš si na to Strebre. Dáš si Strebre. A ako si hovoril, Irles Tampere. A hneď si za kukuk. No, a teraz kukuk. Poďte sa pozrieť. Poďte sa pozrieť na prvú anketu, chlapci. Ja môžeme, idem pomaly k tabuli. Máme čas. Ja. Výborná otázka. Čo sa stane, keď vás zasiahne amorov šíp? Nemusíte odpovedať, len si tipnúť, koľko budú vedieť rozprávať. Mám odpovedať. Mám taký pocit, že sú to tí, ktorí rozprávali o tom, že Adis žije v 18. storočí a že hrc, lc, ig... HCL. Toto sú naši voliči? Tak naši nie. Vám po nekandiduješ, Adis. Tento rok som premeškal. No, takže Rómo, prvý Rómo. No, čo bude, keď ho trafí amorov šíp? No, bude krvavý. Čo mám povedať? Že koľko ľudí? Číslo. Číslo. Koľko to budú vedieť podľa teba? Dvaja. Roman hovorí, že to budú dvaja. Tak ja som optimista, celý život, tak ja tri. Tri. Ari tvrdí, že traja naši respondenti na ulici budú vedieť odpoveď na otázku. Čo sa vám stane, ak vás zasiahne amorov šíp? Kukuk. Zober si amorov šíp a hovor. Tak vás zaujíme. Vážne? Áno. Je to správna odpoveď. Samozrejme. Asi ste to vedeli aj vy doma pri televíznej obrazovke, ale ako si počínala ulica? Čo sa vám stane, keď vás zasiahne amorov šíp? To mi určite zvýšia dôchodok. Čo sa vám stane, keď vás zasiahne amorov šíp? No ja neviem, asi sa zamiluje niekto. Miluje, alebo vy sa zamilujete, keď vás zasiahne? Vy nie? Ja už som starý na zamilovanie. Ale na lásku je vždy čas. No není, to už potom není láska, to je vydieranie. Koho vydieranie? A ty, tie, do ktorý sa človek zamiluje, tak idú len kvôli peniazom. Čo sa vám stane, keď vás zasiahne amorov šíp? Ježiš, Mario, konec, prestrelí mňa z duše. Amorov šíp, amorov šíp. Čo to je za šíp? Tak to nebude Robin Hood, ten je dobré šípy, železné. Neviem, amorov, amorov, to je nejaká nemoc. Ten amor to je čo zač? Amor, to vypadá tak kus psa na amore. Akého? Neviem, ako si vlčáka porádneho. Čo sa vám stane, keď vás zasiahne amorov šíp? Pane Bože, nech sa neblázni v mojich rokoch ten amor na mňa mieriť, ale pokiaľ by to bolo doslečne ako do vás, nič zlého pre mňa. No, my by ste mali... Ešte neviete. Lebo ponúknuť vám malú penziu, tak by ste asi nebola moc spokojná s tým. Vyzerám, že som na prachy, čo? No nie, no tak ale, jak sa hovorí, keď zasiahne amorov šíp, je dobré vo dvojici ho vyžiť a ja vám toho veľa ponúknuť nemôžem. Čo sa vám stane, keď vás zasiahne amorov šíp? Čo je to? Amorov šíp. Ale čo je to amorov šíp? Amor šíp. Amorov šíp. Moja. Šíp.
vás zasiahne. Amor vás zasiahne. Mne Igora? To je, čo je to, snehulienka? Čo sa vám stane, keď vás zasiahne Amorov šíp? No záleží ako kdo, ale či by aj nám na láska skočila čerdhovie. Čo sa vám stane, keď vás zasiahne Amorov šíp? Aj. Odpadnem. Už vás zasiahol Amorov šíp? Áno, keď som bol na zachytke. Človek naozaj nevie, kde stretne krásnu sestričku, môže to byť aj na záchytke. Amorov šíp, úžasné odpovede, chlapci, čo poviete? Najviac sa mi páčil Dick Moore šíp. Amorovši. Vy dvaja, naši Amorovši, ktorí ste hlasovali, alebo teda skúšali sa trafiť do vkusu a možnosti nášho publika na ulici. 2, 3, vieme, že bližšie, čo bližšie. Celkom presne bol Adi, 3 správne odpovede, blahoželáme. To je len začiatok, pretože pripravená je hneď ďalšia anketová otázka. Predtým ešte vyberieme najväčšiu halus. A bol to ten Dick Amor šíp? Asi myslím, že... Mám taký pocit, že to bola Peťka. Mám taký pocit, že ja bola flixové mikiny. Nazveme už, že moja. Tvoja. Moja, áno. Adiho. Vieme ti zohnať adresu. Ideme na ďalšiu otázku a tá otázka znie. Ktorý nerast je najtvrdší? Dvaja. Ostávaš verný svojej cifre? Áno. Tak ja dávam trojku, no. 23 je moje šťastné číslo, preto to tak robím. Podľa mňa to tak reklamáš do konca. Napíšem vám to do konca, chlapci, už aby som sa netrápil. Tak sa poďme na to pozrieť. Najskôr samozrejme ideme medzi našich divákov, aby sme sa dozvedeli správnu odpoveď, lebo slovo diamant musí zaznieť. A teraz, čo sa vám pýta? Teda, že, čo si dostala na Valentína od koho? Ružičky. Tuto od priateľa. Vlastne teba som sa chcel spýtať. Čo? Že čo si dostala na Valentína? Ja čokoládu. Ani ružičky, ani čokoládu nie je správna odpoveď, pretože najtvrdší neraz je diamant. Čaro televízie, to nastrihneme krásne. Ste dopadli, dievčatá. Toto možno ešte nie je vek, kedy sa dostávajú diamanty. Dievčatá, my vám prajeme, aby sa tak stalo. Niekedy v budúcnosti poďme do ulic. Ktorý nerast je najtvrdší? Ktorý nerast je... Zlato je mäkké. Myslím, že tá meď by mohla byť najtvrdšia. Tá meď z toho najtvrdšia. Si to troch... Zlato, striebro, meď a tá meď, ako ten nieraz by bol taký najtvrdší. A viete, o čom sa hovorí, že je najlepší priateľ žien? Najlepší priateľ žien je psík. Najlepší priateľ, lebo psík je verný. A manželia, tí sú verní, niektorí není verní. Tí aj podvádzajú. Ktorý nieraz je najtvrdší? Diamant. Ktorý nerast je najtvrdší? No tak to je jasný. Tri kopce. Ktoré tri kopce? Zadu, čo sú na východe, neviem. Tatry, lebo ak sa to volá, Tatry asi určite, že? Najlepší priateľ žien. Prosím? Najlepší priateľ koho? Žien. No čak chlap, nie? A môže byť až... Nie. Pozor, mačička. Chlapná ani nemá. Chlapná nemá? Lesba? Nie. Toto nerast. Nerast? Neviem. Nejaký vlčák to musí byť. Marilyn Monroe o tom spievala. Marilyn Monroe? Či, tak to bola kapacita. To bola toho, nie? Toho... jak sa bola ten... prezident? O čom spievala? Že čo je najlepší priateľ dievčat? Chlap. Ktorý nerast je najtvrdší? Diamant. Ktorý nerast je najtvrdší? Najtvrdší? Strom, baobab. Proste vyše 1000 rokov. Ktorý nerast je najtvrdší? Chlap. Ktorý nerast je najtvrdší? Ktorý nerast? Ktorý nerast? Betón. Betón? Betón. To, keď nalejú, to nikto nevytrhne. Čo by ste ale dali žene
k povedz, nejakému pána, sviatku. Čo, povedz, povedz. Čo by som jej dal? Ktorý nerast? Tulipán. Tulipán. Lepšie skóre v tomto prípade mal Roman, pretože sme zaznamenali dve správne odpovede. Vyrovnáva 1-1, chlapci. A dáme 2-3, 2-3, budeme dávať. No musí byť fantasticky, vám to ide. No, sedmička tam. Sedmička? Tulipán. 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 Holandská lobby. Vy sa veľmi dobre poznáte, už ste hovorili, že nie všetci v rámci nejakej debaty vám možno rozumejú a my sme sa na to spoliehali, pretože sa vás budeme pýtať otázky o tom druhom. Znamená, že budete odpovedať áno alebo nie. Na to sú tu tie pingpongové rakety, s ktorými ste sa hrali hneď v úvode. No. Tak si ich môžete zobrať. Nech sa ti páči, pozri sa, takto to vyzerá. Áno. Teplá, studená voda, teplá, áno, studená, nie. Áno, nie. Otázky budú na Adyho v prvom kole, čiže Roman bude odpovedať, Ady to bude potvrdzovať, či áno alebo nie. Dobre, takže je pravda, že Ady miluje divadlo viac ako televíziu? Áno, je to pravda. Romo ma pozná. Tam ide o to, že divadlo je samozrejme živý organizmus. Tuto môžeme stopnúť, môžeme ísť ešte raz. Áno, sme trápni, nás vystrihnú. Ani tu nemusíme byť. Alebo tak ani... predpokladáme, že takto to bude. Áno, alebo možno aj vás. Ale nevadí. A už idú titulky, takže... Tam sa vždy dejú, to je živý organizmus a tam sa vždy dejú nejaké veci a hlavne to je vzťah režiséra a herec. Alebo herečka, herci, alebo proti režisérovi sa vždy niekto postaví, alebo ho poslúchame všetci. Ale mali sme takého avantgardného režiséra, nebudem menovať, a ona vždy prehovarala také avantgardné scény. Čiže nejakom monologu, čo sme mali, tak on povedal, vieš čo, ty povieš ten monolog, my takto budete držať to lano. Áno, a pri tom monologu na záver takto vnikneš medzi ľudí, my ťa tým lanom takto podržeme, ty dvaja, ono ideš asi do tretieho radu a to ťa tak dá späť to lano. Áno? Takže takto pán režisér, akože ono to celkom akože je fajn, ale to akože fyzicky moc nemáme na to, ale to není dobré, akože to, tu sú také nejaké zákony, čo nepustia, ako fyzikálne, že to sa nedá udržať, by on bol v závere toho monologu úplne nad tými divákmi a vtedy ho stiahneme. Ne, to sa dá, to sa dá, vieš pán režisér, že keby si nám to ukázal. My sme teda chytili to lano, natiahli sme, on začal rozprávať, on natiahol sa to, my sme to lano pustili a on padol do 6. rádu, no. Nebola premiéra. Poďme na rehabilitáciu. No, a potom sa stávajú ešte aj také veci, že ešte herec... prehovára toho režisera, aby ho obsadil a keď ma pán režisér Luther chcel obsadiť do filmu, pracovný názov bol Mahulina zlatá panna a my sme volali, že Nahulina stará panna. Pracovný názov filmu. A vieš, chodí, na koni, vieš, jasne, že na koni, všetko vieme, všade som bol, však áno, všetko viem. A ten hlavného predstaviteľa tiež z Francúzska, Remy Martin sa volá, že ty vieš, jasne, všetci vieme. Tak zdal prvý záber, kamera asi takých 300 metrov od nás. Prvý záber, nás vystrojili všelijakými takými lukmi, šípmi. Ideme prieť odtiaľto do bodu, tam k tej kamere. Jasné, páni, že ideme. Akcia! A som nevedel, jak sa to šoferuje, tenko. On nemal spojku, nemal príliš. On išiel vlastným životom. Samozrejme, niekde ma vykydol asi 600 metrov odtiaľ ma. Hľadali koňa, hľadali. A potom režisér hovorí, chlapci, koňa bereme, idú pešo. Ešte som si spomenul na jednu takú opernú príhodu, lebo teraz som začal tak chodiť trošku aj do opery, do Viedne, k nám a tak ďalej a tak ďalej. S tým Filipom teda ten ťa priviedol do opery? Áno, lebo ten ma nahovoril. Filip Tuma nahovoril na operu a teraz musím, lebo sme kamaráti, tak musím chodiť, ale je to fakt nádherný zážitok, ale on mi hovoril jednu príhodu. Bol som na Toske a Toska na záver ide na, ten hradný vršok, alebo teda na tie hradby a hodí sa samovražedne dole. No len samozrejme, že mala nejaké nedobré vzťahy s rekvizitármi a namiesto toho oni tam samozrejme dávajú molitán, že ono tam padne, samozrejme, aby to nebolo tak vidieť. Bola trošku moletnejšia.
tá speváčka a dali jej tam trampolín. Čiže diváci videli, ona sa švihla z tých hradných vršov. A videli, že down, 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 pac. Prídavok to bol. Prídavok. To je ten film o Indiánoch, nie? Posledný Molitan. Ale teraz športuješ ty intenzívne, čo sa týka golfu. Ty si legenda. No tak... Ty a Tiger Woods teda. Pozor, ale ja hrám teraz futbalistu. Mám jedno predstavenie. Vážne? Kde hrám futbalistu, útočníka. Príďte si pozrieť. Ako sa volá tá inscenácia? Malá domov. Malá domov. Áno, áno. Hrám veľkého futbalistu. Branka. To sa hovorí, že čo robí pedofilný futbalista, tam, vieš. Sleduje malú domov. Ideme na ďalšiu otázku. Poďme, jasne, poďme. S akým problémom chodievame k dentistovi? To už ideme do ulice, že áno. Nie, to si urobme normálne. Vezmi si plácačky. Počúvaj, vezmi si plácačky. A zopakujem otázku. Pripravte si áno. Otázka ďalšia znie. S akým problémom chodievame k dentistovi? Idem k tabuli. Budem verný trojke. Dobre. A Roman, ďalšia 22. Ja by som dal tú dvojku. Pre zmenu. Dobre, držíte si, 3, chlapci, držíte si svoju pozíciu. Za akým problémom chodíme k dentistovi? To sa pýtame našich divákov v uliciach. A junior sa to práve teraz opýta aj divákov tu u nás v štúdiu. Tu sa tak pekne, krásne hanbí jedna slečna. S bolesťou zubov. S bolesťou zubov, správna odpoveď. Nie je o čo šať. Nič zložité, poviete si, ale to len pokiaľ neuvidíte anketu z našich ulic. Nech sa páči. S akým problémom chodívame k dentistovi? K dentistovi? Tak toto je vážne zaražajúce, pani slečna. Ja nemám šajnu. To je taká otázka nad moje sily. No keď pôjdeš k dentistovi, tak čo ti bude robiť? Dentista? Ja neviem. Bude zistiať, či mám ploché nohy, ale... S akým problémom chodievame k dentistovi? No keď bolia zuby, lebo niekto má zuby a vytrhaný plot. S akým problémom chodievame k dentistovi? Dentistovi. Keď je nejaký znečistený dom. Tak asi... Čo konkrétne je tam znečistené, keď musíme ísť k dentistovi? Nie sú tam náhodou nejaké potkany, alebo myši, alebo také veci. S akým problémom chodievame k dentistovi? Chrypky, keď sú. Prekranutie, chrypky, také veci. Zabudnú. S chrípkou pôjdete k dentistovi? No, kto je to dentista? Kinológ. Kinológ? Kto je kinológ? No čo majú títo hodne? Ženský doktor, ja títo kinológ. S akým problémom chodívame k dentistovi? Dentista. Ty kokos. To dúfam, že to bude riadna hamba, keď to dáte do televízie ináč. To radšej nedávajte. S akým problémom chodíš k dentistovi? Rieši mŕtvoly, nie náhodou? Čo s nimi rieši? No s nimi už veľa nenarieši. Nie, zubár je dentista, sami vidím. Zubár by mal byť asi dentista. To asi dobré. Pamäta, nechodím zubárovi, takže neviem. Zubár čo s tými mŕtvolami robí? No s mŕtvolami nič už. S akým problémom chodievame k dentistovi? Dentista, to som ani nepočul ešte, také slovo. Na čo používame dentálnu niť? Tak asi... na šitie, niť. Čoho? Dentálna, tak... Na výrobu nejakých čapíc, alebo čo ja vím. S akým problémom chodievame k dentistovi? Tak to neviem. To by som sa asi sťažoval na polícii. Dentista?
Tak golfista, ne? To ja som. Čo je dentista, golfista? Tak si to myslím, že to je to golfista, no. Bol aj ten černo, hneď ten golfer. Poznáš dentálnu niť? No tak to je jasné, keď žena porodí malé babetko, tak príde doktor a originálne ju zašije, to je jasné. Dentálnou niťou? No jasne, no. Dentista tam akú úlohu zohráva? On hrá predtým golf, to je jasné. Golfer, to je jasné. Mali sme dve správne odpovede. Znamená to, že do vedenia sa dostáva Roman. Bravo. Čiže tá 23 to vyhráva všetko. Roman, najväčšia halus z tohto, čo sme počuli. No, posledný, ne? Ten hrá golf medzi tým pôrodník šie a tak ďalej. Máme kamarátku, ktorá pracuje v Prešove na pôrodnici a tá má teraz neuveriteľnú hlášku, ktorú jedna rómska slečna povedala, keď sa jej pýtala, ako ste rodili, ona odpovedala. Tesárským rezom. Au. A šili ma dentálnou ničou. Ale ja som sa tiež narodil tesárským rezom. Čo bolo, ako nad prielubou sekera, alebo ako? Normálne, motorovou píľou. A vieš, ako sa rodia malí ľudožrúti? No, objedia mamičku. Ideme do zoo. Respektíve vedľa trošku, pretože v zoologickej záhrade môžeme vidieť rôzne zvieratka. Čo môžeme vidieť v botanickej záhrade? Rastlinke. Áno. Tak. Takéto zelené tam vidím. Ostávame pri vašich obľúbených cifrách, chlapci. 2, 3, samozrejme. Dobre, znamená to 2. Opla. Môžeme ísť na to? Otázka je teda jasná. Juniora posielame do publika. Zoologická záhrada je jasná. Ale čo môžeme vidieť v záhrade botanickej? Čo môžeme vidieť v botanickej záhrade? Rastliny. Sa pýtaš alebo odpovedáš? Povedám. Ja niekto už nevydržal, už tlieska. No. Dobre. Ďakujeme pekne. Samozrejme, to je správna odpoveď. Poďme do ulic. V zoologickej záhrade môžeme vidieť rôzne zvieratká. Čo môžeme vidieť v botanickej záhrade? Opičky. Čím sa zaoberá botanika? Jak? Botanika. To som vedel. Keby ste boli botanik, tak čo by ste robili? Tak by som šiel do topánky. V zoologickej záhrade môžeme vidieť rôzne zvieratká. Čo môžeme vidieť v botanickej záhrade? Tak v botanickej záhrade tam môžeme vidieť napríklad rastliny pekné, ako rastliny, kvety, stromy, všelijaké v botanickej záhrade, také niečo. V zoologickej záhrade môžeme vidieť rôzne zvieratká. Čo môžeme vidieť v botanickej záhrade? Čo tam môžeme vidieť? Dinosauru. V botanickej záhrade? Tam sa môžu pozrieť, inde není sú. Živých dinosaurov? A jaký, mŕtvych? V zoologickej záhrade môžeme vidieť rôzne zvieratká. Čo môžeme vidieť v botanickej záhrade? Kvetiny? Či nie? V botanickej záhrade, nevieš? No toto neviem. No, čo máme v botanickej záhrade? Nie kvetiny, že? Či áno? Čo tam je? Však tie rastliny, nie? Z tých cudzích krajín. V zoologickej záhrade môžeme vidieť rôzne zvieratá. Čo môžeme vidieť v botanickej záhrade? V botanickej? Je tam divadlo. Chodia tam električky. Je tam most. A kde to je presne? Kde sa to nachádza? V akom meste napríklad? V Bratislave. A môže to byť aj v inom meste? Nie. V zoologickej záhrade môžeme vidieť rôzne zvieratá. Čo môžeme vidieť v botanickej záhrade? O tam je slon. Slon je v zoo. Rúže červené. A červené rúže.
Čo ešte vidíme v botanickej záhrade? Červené rúže, potom sú tam. Rúže. Rúže. Červené rúže. Pupav. No, pupav. Pupavu tam môžeš, ja správne hovoríš. V zoologickej záhrade môžeme vidieť rôzne zvieratá. Čo môžeme vidieť v botanickej záhrade? Medvedia tatranského, opicu, tigra malajského. V botanickej záhrade? No a nie sú náhodou oni v zoo? No aj tam sú. To vypustili, chlapi dávali pozor po horách a tak. To? No tí horári ich dávajú potom, chodia im nezdávať. Slamu im chodia to nosiť. Komu, tigrom? No, aby ležali, vánku už mali. No ale prečo je botanická záhrada botanická? Čo tam je? Lebo sú tam boty. Tak dve alebo tri správne odpovede. Na obrazovke naše ikonky ukazovali, že sú to tri správne odpovede, ale nemyslíme si, že púpava je celkom artikel, ktorý nájdeme. Teda možno náhodou niekde pri plote áno, ale botanická záhrada asi nie. Ja chcem vyhrať, aby to bolo vyrovnané, takže ale keď dnes sa nestaráš v botanickej záhrade, dostane sa ti tam aj púpava. To je pravda, to je pravda. Aj rúže červené. Aj červené rúže. Červené rúže. Áno. Oboje. Dobre, no tak... Adiho krúžkuj. OK, tak aby sme uspokojili našich divákov doma pri televíznej obrazovke, vy, ktorí už teraz píšete mail prvý, že nie je to tak, tak dohodíme sa, že dva by malo byť správne, ale Adiho chceme nechať vyhrať. Dobre, doprajte mu. Pozrite sa na neho. Poďme ešte vybrať halus, ktorá bola... Spomínate si, lebo ja by som to mohol aj zrekapitulovať. Ja si myslím, že tá trojka. Tá tleska na trojke. Druhá časť ping-pongového duelu, to znamená, že teraz budeme pýtať na Romana, a Adi bude si typovať. Však vy všetko o sebe viete, takže to vôbec nebude problém pre vás. Otázka číslo 1. V tomto kole otázky sa, ako nazačil junior, týkajú práve Romana. Je pravda, že Roman robil u saniťákov? Otázka. Áno, nie. Áno, nie. Áno, nie. Nie, áno. Na vojne. Si bol na vojne dva dní, môj. No, ale silná bola. Bol trikrát operoval, my sme točili film Chodník cez Dunaj, nás vypýtali z vojny, z VUSu. No tak v úzu, že aká bola vojna, no, prosím ťa. Vojenský, umelecký súbor. Samozrejme, vojenský. Ja keď som tam došiel po 4 mesiacoch, lebo už som sa doma nudil, tak som sa došiel prihlásiť a ten sa ma pýta ten kapitán, že civil, čo chcete? Vrem, ja som tu 4 mesiace na vojne. A najlepší bol, keď mi zavolal tesne pred skončením vojny, ja som sa niekde vrácal, s Adým sme niekde boli vo Františkánoch a bol už tak nad ránom, tak som si išiel lahnúť a on mi zavolal asi okolo 11. Počúvaj, Luknár, vy kde ste bol celý rok? To bola moja vojna v obuse. No a čo s tým chodníkom cez Dunaj? Nie, s tým saniťákom. Saniťákom? No? Čo si, kde my si ty bol? Boli na vojne, to boli Lapidusy. Nie, to bol taký jeden pán, ktorý mal doma kocúra. A rozhodol sa, že sa ide okúpať. A jak sa vyzliekol v tej kúpeľni, tak sa nahol na tú vaňu a zbadal, aká je špinavá, tak nám nenapadlo nič iné, len zobrať tú špongiu s tým cifom a začal to tam čistiť. Samozrejme, jak sa čistil, tak v protipohybe aj to telo nejak sa tak hýbalo a zrazu ten kocúr prichádza zozadu a pozrie sa na svojho pána a vidí niečo v pohybe lesknúce sa. Kukuk! Tak sa s tým trošku zahral, no. Samozrejme, ten sa zlakol a padol do tej vane a zlomil si kľúčnú kus a ruku. Na to došli saniťáci, dali ho na nosítka a nebol tam výťah a nesli ho dole tým schodami. A keď im porozprávali, jak sa mu to stalo, tak sa tak zasmeli, že ho vyhodili von a zlomili si ešte nohu. Máme ešte jednu pripravenú a jednu vymyslenú otázku, že si robil na stavbe, už ani nemusíte plácačky. Stával som Národné divadlo v Prahe počas 2 rokov vždycky na brigádu. Tak to bol ty, že národ sobie, to je teba. Nie, to bolo čo diera, to vrták. Jej, Mara,
Majstre, došli vrtáky. A tak tam bolo, tam bolo strašne veľa. Nie, tá príhoda zo stavby je taká, že chlapíkovi, ktorý robil na stavbe a mal sandále, tak dostal sa mu pod tie sandále medzi tú nohu a ten sandál sa mu dostal nejaký kamienčok, ktorý ho tam strašne otravoval a on si ho stále chcel dať dostať nejak von. Ale ten kamienčok nešiel von a on začal robiť také väčšie pohyby tou nohou a stratil aj ten balans a akurát bola vedľa sa miešačka, tak sa chytil toho kruhu na tej miešačky a začal si vytrávať. Na čo kolega vidí, že treba pomôcť kolegovi, keď ho trasie, chytil krompáč a buchol mu po tých rukách a zlomil mu obidve ruky. Ale zachránil ho. Zachránil ho. Máme tu dvoch dobrých hercov, aby sme ich využili. Nemáte v rukave senku. A ty máme. A ty Hajdu, a ty máme. No tak, chlapci, texty máte, veď to si doma píšete. Po nociach. Toto je taká situácia, že moderovanie manželskej hádky. Toto nám dali, že aby sme si to prečítali, že je Valentína, taký romantický večer, že to bude, takže začíname. Do života. Nech sa páči, užite si to, chlapci. 11:30, sobota večer. Manželka sedí pri televízore, nalieva si tretí pohárik vína a zo záznamu sleduje reality show o farmárovi. A rozmýšľa, že sa prihlási do budúceho ročníka, aby aspoň na pol roka vypadla z domu a je jedno, že medzi idiotov. 11:35. V zámke zašramotí kľúč. Manžel sa pokúša odomknúť chodové dvere a dostať sa do byta. Tam do bytu, ale povedal som do byta. Áno, áno. 12:05. Manžel uvidiac z kabáty na vešiaku, slušne pozdraví návštevu v ich byte. Letí prvá facka a manželovi sa rozjasňuje. Už vidí, že žiadnu návštevu nemajú. Manžel rozoznáva manželkyné nohy a snaží sa ich poboskať. Manžel si sadá na podlahu a pokúša sa vyzuť. S radosťou zisťuje, že jednu topánku už nemá a bude skôr hotový. Manželka navonok pokojným hlasom sa pýta manžela, či bude večerať. Manžel vie, že je v pasci. Ak povie, že áno, bude na ňo revať, aby sa išiel nažrať tam, kde bol doteraz. Ak povie, že nie, začne zjapať, že na čo celý deň varí ako sprostá a potom to nikto neje. Takticky zostane potichu. Pol jednej. Manželku totálne vytáča priblblý a tichý výraz tvár jej manžela. A tak letí prvý tanier a prvá vidlička. Tanier letí mimo, vidlička do čela. Manžel chce naposledy zachrániť situáciu a tak hovorí, že keď už má tú vidličku, tak by si dal aj ten rezeň. Pretiekla posledná kvapka a v krátkom slede letí na manžela čajník, kutáč, kvetináč a akvárium. 12:37. Manžel už má dosť posmechu od chlapov v krčme, že ho zmlátila žena a prechádza do protiútoku. Vytrháva z hydrantu sekeru, rozbíja vchodové dvere a vtrháva do bytu, kde na ňoho zdesene hladí sused v pyžame a tromi malými deťmi. Ospravedlní sa a ide rozmlátiť svoje dvere. Sused volá políciu, manželka berie do rúk hasiací prístroj a strieka penu manželovi do tváre. Na teraz sa ohol. 12:45. Oslepený manžel sa vrhá na policajtov, ktorí už hodinu ako každú sobotu hliadkujú pred domom a všetci padajú zo schodov. 12:55. Manželka z okna bytu sleduje, ako je manžela v putách, odvádza polícia, zapína si televízor, nalieva si pohár vína a s úsmevom na perách sa teší na nádhernú nedeľu. Dobre, chlapci.
Ja idem v tabuli, vy už asi tušíte, čo to bude znamenať. Budeme chcieť vedieť odpoveď na otázku. Jednotkou čoho je jeden bar? Aj. To budete mať ťažké. Rozmýšľajte zatiaľ, ja idem teda k tej tabuli. Koľky to budú vedieť? 2-3, to je jasné vo vašom prípade? Zostáva 2-3? Áno. Zostáva 2-3, ale to nebude vedieť nikto. 23. 23. Michael jednotko Jordan. Alkohol. Luboš Bartečko. Ideme do baru, ne? To je jasné, že my musíme zostať verný tradícii, ale to nebude vedieť nikto, podľa mňa. Jednotkou čoho je bar? A to už je otázka prostredníctvom kolegu juniora na našich divákov, alebo diváčky, pozerám. No? Tlaku. Tlaku. Dobre, tlaku je správne. Tlačíme všetci teraz, ruky k sebe. Zatlačíme aj v slovenských uliciach. Ideme sa spolu pozrieť na to, ako sa darilo našim respondentom. Jednotkou čoho je jeden bar? Jednotkou čoho je jeden bar? Čo meriame v baroch? V baroch tam... Ja tam baroch meriame páleno, všelijaké čo, alebo víno, tam dávajú piť. Čo je to barometer? Barometer... Barometer, to bude niečo... Asi čo, vymeriava obvod tam toho baru, aký je veľký barometer. Jednotkou čoho je jeden bar? Ale viem, že to viem, len teraz to neviem. Jednotkou čoho je jeden bar? Ničoho. Čo meriame v baroch? Čo máme merať? Baru, nič nemeráme tam. Tam hráme, ruletu hráme, stroje hráme, no. A nič tam sa nemerá, tam sa len prehráva. No. Tam je dom bolesti, ideme do dom bolesti. No. Jednotkou čoho je jeden bar? Jednotkou čoho je jeden bar? No, šajno. Ja neviem, preba, ja som študoval konzervatórium a nie. Jednotkou čoho je jeden bar? Jeden bar je na tlak. Jednotkou čoho je jeden bar? Hviezdičkový bar, že to má na úrovni. Ja by 5-hviezdičkový, 1-hviezdičkový, tak 5-hviezdičkový potom, aké by to mohol byť bar. Alebo... No, ale máme aj... No? Máme aj barometer. Barometer? S tým môžu potom len merať. Čo? No, keď idú do baru, možno tam na tej štangre môžu merať potom. Merajú. Čo merajú? Merajú... Je dievčatá. Tam odmerajú. Jednotkou čoho je jeden bar? Jeden bar? Bože, čo to je za jednotka? Bar. To nebude tento bar. Vedlejší. No áno. Možno, že jo? Čo meriame v baroch? V baroch? Ja už vím, čo sa merá v baroch. Peňaženka. Išiel si tam posedieť a je vyholený. Dostanem nič. No, chlapci, jedna jediná správna odpoveď, v tomto prípade celkom logicky, dáva za pravdu alebo ďalší bod Romanovi Luknárovi. Bravo. Ja som to vyhral. A my vieme, že to bol bod rozhodujúci. A je teda jasné, že Roman sa stáva víťazom celej tejto našej dlhej etapy. 3 body, 2 body pre jeho súpera Adi. Na záver sa to vymenilo. Pozrite si, no presne tak. Tak toto dopadlo. Takže 3-2 vyhráva Roman Luknár. Bravo! A ja som Tomár. Všetko mi napísané. Mali by sme ešte vybrať halus z tohto záverečného kola, chlapci. Ktorá bola naj? Šestka. Poďme odmeniť našich hostí. Máme tu niečo pre... Adi, pre teba. Adiho, zrkadlo pre tých, čo chcú byť večne mladí. To je zrkadlo naozaj pre tých, čo chcú byť stále ustavične mladí. Netrhaj to. A ešte tu máme sada hrebeňov pre plešatých. Ďakujem. My by sme mali teraz vyhodnotiť najväčšiu halus. Mm-hmm. To znamená,
premietnúť si opäť kompletne celú hitparádu toho, čo ste vy navyberali z jednotlivých kôl. A potom dáme šancu našim divákom tu priamo v tomto našom priestore, aby zvolili tú absolútne najväčšiu celej našej dnešnej relácie. Skôr ako sa na to pozrieme, budeme aj odmeňovať, nebojte sa, tých 111 eur na jednej druhej strane máme nachystaných. Poďme si teda zrekapitulovať všetkých 5 najväčších halúzí dnešného vydania relácie Nikto nie je dokonalý. Čo sa vám stane, keď vás zasiahne amorov šíp? Čo je to? Amorov šíp. Ale čo je to amorov šíp? Amor šíp. Amorov šíp. Šíp vás zasiahne. Amor vás zasiahne. To je, čo je to, snehulienka? Ktorý nerast je najtvrdší? Ktorý nerast? Ktorý nerast? Betón. Betón? To, keď nalejú, to nikto nevytrhne. Čo by ste ale dali žene k nejakému sviatku? Čo by som jej dal? Ktorý nerast? Tulipán. Akým problémom chodievame k dentistovi? Tak to neviem. To by som sa asi sťažoval na polícii. Dentista? To je golfista, ne? To je jasné. Čo je dentista, golfista? Tak si to myslím, že to je to golfista, no. Bol aj ten černoch, ne ten golf hral. Poznáš dentálnu niť? No tak to je jasné, keď žena porodí malé babetko, tak príde doktor a originálne ju zašije, to je jasné. Dentálnou niťou? No jasne, ne. No. Dentista tam akú úlohu zohráva? On hrá predtým golf, to je jasné. Golf hral, to je jasné. V zoologickej záhrade môžeme vidieť rôzne zvieratká. Čo môžeme vidieť v botanickej záhrade? Čo tam môžeme vidieť? Dinosaurov. Dinosaurov. V botanickej záhrade? Tu sa môžu pozrieť, inde není sú. Živých dinosaurov? A jaký? Mŕtvych? Jednotkou čoho je jeden bar? No hviezdičkový bar, že to má na úrovni. Jak je 5 hviezdičkový, 1 hviezdičkový, tak 5 hviezdičkový potom, jak by to mohol byť bar. Alebo... No ale máme aj... No? Máme aj barometer. Barometer? S tým môžu potom len merať. Čo? No keď idú do baru, možno tam na tej štangre môžu merať potom. No, oni odmerajú. Merajú? Merajú tie dievčatá. Parádna zostavička opäť aj v tomto vydaní našej relácie. Zodpovednosť pri výbere toho najlepšieho z našej hitparády halúzy nechávame opäť na našich divákov, ktoré číslo nám zaznie ako prvé trikrát z tej nominovanej petice, tak to video vlastne, alebo ten dotyčný sa stáva držiteľom titulu halúz tejto relácie. Tak skús, poprosím teba najprv. Dvojka. Dvojka. Prvý raz. Peťka. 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 Tri. Trojka, počkajte teraz. Píš si to, junior, prosím ťa. Asi jednotka. Jednotka? Ďakujeme. Ktoré bolo zatiaľ? Dvakrát bola... Peťka. Peťka, áno. Dvojka. Dvojka dvakrát, no. Takisto. A mne sa páčila dvojka. Dvojka, takže definitívne. Definitívne. Už poznáme výsledok súťaže o halu sektorovácie. Video číslo 2. Vynikajúca správa pre pána, ktorý účinkoval v tomto videu. Vážený pán Tulipán, ak ste sa spoznali, tak sa nám ozvite, adresu aktuálne vidíte aj na svojej televíznej obrazovke, pretože nebude to zadarmo. 111 eur máme pre vás pripravených. Bravo. A nielen pán Tulipán Betonár dostane 111 eur, ale takisto aj Mária Polomská z Lipian, ktorá nám poslala otázku, za čo jej ďakujeme. Posielame 111 eur. Posielajte ďalšie otázky. Ak máte chuť sa s nami skamarátiť aj cez sociálne siete, budeme veľmi radi. Veľmi jednoduchý názov je tej našej tzv. Fanpage, alebo teda fanušikovskej stránky. Nikto nie je dokonalý, tak ako názov našej relácie. V tejto chvíli už len ďakujeme našim hosťom. Boli ste výborní chlapci. Ari Hajdu, Roman Utnár.
Poďte dopredu. Poďte bližšie. My sa opäť o týždeň samozrejme prihlásime opäť v relácii. Nikto nie je dokonalý.